Pozor, ide auto. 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 Čo je? Čo je? Čo je? Čo je? Čo to nevymyslíš? Čo je? Tu sa už človek nemôže ani baviť. Princezna. Princezna. A? Elza. Á, Elza. Prepáčte. Merte to ako námotkovú kontrolu vášho kráľovstva. Červená čiapočka? Nemala si byť už dávno u babičky? Všetkých vlkov som sa zbavila. Mám problém už len s policajtami. Stále ma prenasledujú. Ale polície sa netreba báť, pokiaľ nemáte čo skrývať. Mama. Ale tebe to neukážeme. Ty si upras hormóny, mladá. Stačilo. My nemáme čas na obyčajných ľudí. Princovia nás čakajú v zbrojnici. No, tak môžeme vás zobrať. To nemáme síce koč, ale máme tu parádnu policajnú káru. Normálny kováč, sme v službe. Nebudeme tu robiť rozvoz pre nejaké alegorické postavičky. Pohode, my to zvládneme. Nie, nie, poďte s nami. Berte to ako svadobný dar od policie. Daj si pásy.